Ešte teraz som zobudila pred chvíľkou, tak musel som ju dostať zverenú do výchovy najprv. To trvalo 6 mesiacov. Až na 7. mesiac, až keď sme mali súd, tak až potom som ju mal zverenú do výchovy. Ďalší mesiac som čakal na rozhodnutie súdu. Ona sa jej zriekla. Ona pri pôrode vlastne, Keď sa narodilo. keď sa narodila, hej, išla vlastne cisárským a vtedy povedala, že ona ju nechce ani vidieť a že sa jej zriekla, že príde otec a že sa jej bude. Aj to v nemocnici vlastne hrozilo, že si ju vlastne odnesú, hej, do dojčeneckého, hej, lebo ešte som nebol uznaný za otca. Každé ráno takisto dáme si mliečko, potom ideme na nočníček si hopať. Keď išla rodiť, tak vlastne mala v sebe extázu. Keď sa mala narodila, tak sa narodila s abstinenčným význam. Vtedy som mal fakt, že všelijaké myšlienky na ňu, že ja neviem. Fakt, že bola silná káva toto na mňa, no ale tak všetko bolo vlastne v poriadku, hej. Doktori ma uistili o tom, hej, že ona je, aj bola, hej, aj bude v poriadku, hej, že nič také nehrozí, že trvalejšie. Vybavovanie a behanie po úradoch väčšine. Tie úradničky tiež sa klepali po čele, hej, že ako sa, no, a to má právo len matka a hento tamto, tak nakoniec cez ministerstvo práce, nakoniec tam som poslal takú menšiu kontrolu, hej, aby to vlastne dali do poriadku, že proste zo zákona to vyplýva, že to je jasné, že mám na tie všetky príplatky a prídavky právo, že to je pre dieťa, nie pre matku. No tak nakoniec som to dostal po 9 mesiacoch. Teraz je ešte ledva zobudená, tak by sme strašne unavení. 6:38 sa zobudím na to, že z postielky, hej, ona tam má hračky a teraz tie štrngoce a už tata, no tak. Že to vie už hneď tata. Nemôže byť krajšie zobudenie podľa mňa, ako takéto.